Bývali časy, kedy si mestá na východnom Slovensku stavali samostatné zvonice, pretože kostolné veže buď ešte nestáli, alebo by veľké zvony neuniesli. Takto vznikla aj Košická zvonica. Masívna, jednoduchá stavba, ktorá v porovnaní s nedalekým domom svätej Alžbety pôsobí priam stroho. Svoj dnešný renesančný vzhľad získala po prestavbe pôvodnej gotickej veže, ktorú postavili okolo roku 1360 v dobe, keď ešte stál a Košičanom slúžil starý farský kostol, predchodca dnešného domu. Zvonicu dlho nazývali podľa farby omietky jednoducho Červená väža, až neskôr dostala meno podľa zvona zasveteného patrónovi vinohradníkov svätému Urbanovi. Gotická hranolová kampanila mala pôvodne ihlancovú strechu, ktorú neskôr nahradili barokovou cibuľou s kovaným krížom, ktorý je na veži dodnes. Začiatkom 19. storočia dostala väža empírovú striežku a prístavbu pre malé obchodíky. Dnes je okolo nej arkádová chodba s lapidáriom. Urbanova väža má architektúru typickú pre zvonice. Na nižších poschodiach sú jej okná malé, na najvyššom poschodí veľké, takzvané akustické, aby sa nimi dobre niesol hlahol zvonov. Ten zvolával Košičanov k pravidelným pobožnostiam, no zvonilo sa aj v prípade vojenského ohrozenia či živelnej pohromy. Jedna taká postihla Košice i v apríli roku 1556. Takmer celé mesto podľahlo ničivému požiaru, ktorý neušetril ani kostoly a Urbanovú väžu. Požiar rozstavil kostolné zvony a košické zvonice načas onemeli. Mešťania však zhromaždili rozstavený kov a v roku 1557 z neho nechali na pamiatku odbíjať veľký zvon zasvetený svätému Urbanovi. Práce sa ujal olomoucký lejár František Ihlenfeld. Zvon, ktorý stvoril, ozdobil pamätným nápisom a biblickým citátom z proroka Izajáša. Okrem košického erbu je na ňom i erb vysokého šľachtica orámovaný reťazou rádu Zlatého rúna, ktorý dlhé roky zamestnával historikov. Až nedávno sa v ňom podarilo identifikovať štiepený erb Rakúska, v ktorom sa nachádzajú dva erby, rakúsky a burgundský. Ide teda o erb panovníka Ferdinanda I. Habsburského a jeho umiestnenie na zvone svedčí o pomoci, ktorú Košiciam poskytol pri jeho odlievaní. Začias panovania sedmohradského kniežaťa Gabriela Bethlena, ktorý si Košice zvolil za svoju rezidenciu, poverila mestská rada v roku 1628 opravou zvonice prešovského staviteľa Mateja Lindnera. Ten ju upravil vo vtedy modernom renesančnom slohu. Zvonica dostala nové rímsy a vyzdobili ju motívmi figurálnych z grafít, ktoré patria k najcennejším renesančným prácam tohto druhu na našom území. Nad jej vchod umiestnili kamennú dosku z červeného mramoru, ktorá nesie pamätný nápis a mená richtára a členov mestskej rady. Osud Urbanovej veže akoby bol osudovo zviazaný s požiarmi. Pri ďalšom, ktorý vypukol koncom 18. storočia, väža vyhorela a zostala bez strechy. Pri rekonštrukcii prízemie veže obstavali radom malebných obchodíkov, drobných remeselníkov. Začiatkom 20. storočia nechalo mesto okolo Urbanovej veže postaviť novorenesančnú arkádu. V chránenom priestore, ktorý tak vznikol, boli inštalované staré košické náhrobné kamene zo 14. až 17. storočia.
Najcennejší z nich je úlomok rímskeho náhrobného kameňa z 3. storočia, prinesený sem z bývalej rímskej provincie Panónia. V decembri roku 1966 postihla Urbanovú väžu znova nepriazeň osudu. Bol to, ako už niekoľkokrát predtým, požiar, ktorý zničil celý interiér i strechu budovy. Vzácny zvon Urban sa odtrhol zo svojich drevených závesov, pri páde sa rozbil na viacero kusov a bol nenávratne zničený. Jeho trosky na 23 rokov deponovali v múzeu. V nasledujúcich rokoch podstúpila zvonica rekonštrukciu, pri ktorej sa vychádzalo z jej renesančnej prestavby z roku 1628, ktorá bola výtvarne najhodnotnejšia. V novom 8-poschodovom interiéri veže zriadilo Východoslovenské múzeum expozíciu kovolejárstva a zvonolejárstva. Pôvodný zvon zreštaurovali v zvonárskej dielni Dytrichovcov v Brodku na Morave a inštalovali ho ako pomník pred Urbanovú väžu. O pár rokov neskôr uzrel svetlo sveta i jeho nový dvojník. Na počiatku tohto jedinečného a náročného podujatia bola myšlienka vrátiť Košičanom legendárneho Urbana. Nový zvon bol preto za pomoci netradičných technológií odliaty ako kópia pôvodného. V septembri roku 1996 sa jeho hlahol poprvýkrát niesol Košicami. S dejinami mesta sa stretneme i v interiéri Urbanovej veže, kde dnes sídli Múzeum voskových figurín. Príťažlivou formou zoznamuje návštevníkov s významnými historickými osobnosťami, medzi ktorými nechýba svätá Alžbeta Durínska, Žigmund Luxemburský či Matej Korvín. Kedysi ľudia verili, že zvony majú magickú moc a môžu odvrátiť nešťastia. A zda na to mysleli i otcovia nového zvona Urbana, keď ho do života vyprevádzali so želaním, aby jeho zvuk zvestoval Košičanom radosť po mnohé stáročia.